Vojvodiny. Buďte s nami na Silvestra. Horúčka novoročnej noci je vysielanie, ktoré prichystali mládežníci menšinových rubrík Rádio televízie Vojvodiny. Prvý tohtoročný magazín Dotyky odvysielame v pozmenenom termíne v nedeľu 1. januára. Bude to triptych utkaný z posledných tohtoročných dotykov. Dotykov venovaných Jurajovi Kubečkovi a jubilujúcemu Aradáču. Obsahy našich vysielaní sú vám k dispozícii aj na webovej stránke televízie Nový Sad www.rtv.rs. Spoznala som šťastie, spoznala som teba. Reješ moje srdce ako slnce z neba. Lásku som, milý môj, len tebe sľúbila. Keď som sa do teba, milý, zaľúbila. Lásku som, milý môj, len tebe sľúbila. Keď som sa do teba, milý, zaľúbila. Mladosť nám prekvitá, láska v srdciach hreje našu veľkú lásku. Dobrý večer, vážení diváci. Prihovárame sa vám v poslednú stredu v starom roku. Dnešný deň priniesol aj tieto udalosti. V zhromaždení Srbska dnes hlasovali o 15 bodoch rokovacieho programu. V strede pozornosti aj financovanie verejných servisov. V Novom Sade zasadalo zhromaždenie mesta. Výborníci schválili návrh mestského rozpočtu na budúci rok. V turistickej organizácii obce Báčsky Petrovec tohto roku poprvýkrát usporiadali bazár detských potrieb. Zajtra vo Vojvodine chladno, sucho, cez deň s dlhšími slnečnými obdobiami. V zhromaždení Srbska poslanci hlasovali o 15 bodoch rokovacieho programu, medzi ktorými sú aj zmeny zákona o mediálnych verejných servisoch a zmeny viacero finančných zákonov. Zhromaždenie po takmer 19 hodinách práce ukončilo rozpravu o okolo 1400 pripomienok k zákonným návrhom. Hlasovali aj o zmenách zákona o systéme platov zamestnancov vo verejnom úseku. Poslanci schválili aj zmeny a doplnky zákona o akcízoch, ktorými sa predvída, že sa v roku 2017 zvýšia akcízy na cigarety v sume 2 dináre 28 páry. Vlastne akcíz na jednu krabicu cigariet bude 64 dinárov. Na sklonku januára budúceho roku vykonajú aj ročné zlaďovanie akcíz na alkoholické nápoje. Zlaďovanie sa vzťahuje aj na bezolovnatý benzín a naftový plyn. Absolvovaním rokovacieho programu zhromaždenie ukončilo pravidelné jesenné zasadanie. Výborníci zhromaždenia mesta Nový Sad dnes schválili návrh mestského rozpočtu za rok 2017.
Primátor Nového Sadu Miloš Vučevič v súvislosti s rozpočtom vyhlásil, že je rozvojový a sociálne zodpovedný a činí ho 23 miliardy 32 miliónov dinárov. V porovnaní s minuloročným mestská pokladnica je bohatšia o viac ako 700 miliónov dinárov. Podľa slov Vúčeviča 8,5 miliardy dinárov usmernia na realizáciu kapitálových vkladov a ostatné prostriedky na financovanie bežnej činnosti, vrátane kultúry, cestnej infraštruktúry a subvencovaného pobytu detí v predškolských ustanovizniach. Okrem návrhu rozpočtu výborníci Novosadského zhromaždenia rozanalyzovali plány a programy jednotlivých verejných a verejno-komunálnych podnikov, ktorých zakladateľom je mesto. Nový rok prinesie prísne opatrenia v daňovej oblasti, vyhlásil premiér Alexander Vučić počas dnešnej návšteve v daňovej správe. Dodal, že prišiel podporiť ľudí, ktorí ťažko pracujú a také sú aj podmienky ich práce. Inšpektori kontrolovali 13 objektov, z čoho až 11 neevidovalo obrat. Najhoršia situácia je v centrálnom Srbsku a nie menej ružová je v Belehrade a vo Vojvodine. Tohto roku príjmy z vyberania daní boli plánované v sume 711 miliard a uskutočnené je 768 miliard dinárov, o 8% viac od plánovaného. Podčiarkli význam zbierania fiškálnych účtov, na základe ktorých sa občania zúčastnia odmeňovacích súťaž, ktoré zorganizuje štát a tak budú môcť vyhrať byt, automobil a iné cenné odmeny. Radiotelevízia Srbska a Radiotelevízia Vojvodiny sa v nadchádzajúcom dvojročnom období budú financovať zo štátneho rozpočtu a poplatku v sume 150 dinárov. Stanovili zmenami zákona, ktoré dnes schválilo zhromaždenie Srbska. Na financovanie verejných mediálnych servisov sa na ročnej úrovni predvída 4 miliardy dinárov. V miestnostiach turistickej organizácie obce Bačský Petrovec prednedávnom prebiehala zaujímavá akcia pod názvom Bazár detských potrieb, ktorá v tomto prostredí prebiehala po prvýkrát, a to v organizácii dvoch občianskych združení Petrovilič a Mami Petrovčanky. V Petrovci od roku 2012 pôsobí občianske združenie Petrovilič, ktoré si predsavzalo rozvíjať detinskú turistiku. Zúčastňujú sa na rôznych podujatiach, ako sú Vianočné trhy, Dni Petrovca alebo Jarmok umenia, kde ich členky predávajú vlastné výrobky, prevažne suveníry, ako aj rôzne kozmetické prípravky z prírodných materiálov. Prednedávnom sa spolu s facebookovým združením Mami Petrovčanky rozhodli pripraviť bazár detského oblečenia. Máme tu priestory, ako Združenie Petrovilič môže využívať tieto priestory v turistickej organizácii na svoje aktivity. A že by sme to spojili a vlastne urobili sme takéto podujatie, ktoré je vlastne užitočné pre všetkých, lebo veľa ľudí má veľa vecí v skriniach. Nemusí to byť iba detské oblečenie, ale máme tu aj oblečenie pre dospelých. Facebookové združenie Mami Petrovčanky vzniklo podľa vzoru na Facebookové združenie Mami Novosadčanky, kde členky združenia kedykoľvek na Facebooku môžu klásť rôzne otázky, nielen súvisiace s otázkami výchovy a zdravia detí, ale aj hociaké iné informácie. Snažíme sa tam vytvoriť taký priestor na Facebooku, kde by sa mami mohli rozprávať, konzultovať, pýtať sa rôzne otázky a podobne a využívať to aj ako platformu, kde niektoré z tých akcií prenesieme aj do reálneho života. Členkami tohto združenia sú väčšinou mami z Bačsko-Petrovskej obce a okolia, prevažne Slovenky. Tiež okrem vystaveného sa robí aj charitatívna zbierka. Takže kto nechce napríklad predať, tak môže dať do charity. My budeme, aj to sme sa spýtali na tej facebookovej skupiny, že kde to dáme potom, lebo vlastne nevedeli sme, že komu, potom či individuálne, alebo ako. A teraz sme sa za počiatok dohovorili, že Červenému krížu potom tú charitatívnu zbierku celú odovzdáme. Predával sa používaný detský ako aj dospelácky odev a obuv, ale aj hračky, knihy a podobné. Mám tu pomocníka, teda jednu polovicu a druhá polovica už odišla domov. Predali sme na teraz jedno autíčko, ale vlastne nie je ani pointa v tom predaji, ale aby sme proste
si pomohli aj vyprázdniť svoje skrine a sklady hračiek, ktorých máme dosť, aj vlastne buď darovať alebo predať, tak ak sa niečo nepredá, nevymení, tak to darujeme do zbierky. Chcel som si kúpiť takú tasku za školu. Aha, videl som ju, ale je malá. Myslím si, že je to super. Videla som, že to je v Novom Sade, že majú tiež nejaký bazár, či sa volá Bamin bazár, alebo také niečo podobné. A schvaľujem, naozaj, akože mohlo by byť aj jarný a zimný, podľa mňa. Len to viac miesta, keď by bolo niekde, kde je viacej miesta. Bola to prvá spoločná akcia týchto dvoch združení a keďže sa vydarila, veríme, že nebude aj posledná. V poslednú stredu v starom roku v denníku uvádzame informáciu o náplni rozhlasového programu v slovenskej reči. V posledný decembrový, ale aj tohtoročný týždeň pre našich poslucháčov pripravujeme bohatý program. V súzvukoch sa sústredíme na vianočný koncert v Starej Pazove, ako aj na súvahu roka v Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny, v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov, Matici slovenskej v Srbsku, v Kultúrnom centre Kisáč a ďalších. Aj piatkovú reláciu z každého rožka troška poznačia pestré témy a v sobotňajšie silvestrovské predpludnie sa najprv započúvajte do politicko-spoločenských tém a potom do relácie Envirosféra, v ktorej budeme hovoriť o ekologických krúžkoch v základných školách. V relácii Týždeň nám zaspievajú a zahrajú Kandráčovci. V sobotu popoludní od 3. do 6. Silvestrovský stromček. Tradičné novoročné kontaktové vysielanie, v ktorom našich poslucháčov, ktorí sa nám do štúdia ozvú, budeme aj odmeňovať. Poprepletané bude zábavnou hudbou a ešte zaujímavejšími spolubesedníkmi či príspevkami. V prvú novoročnú nedeľu po správach počúvajte vysielanie pre dedinu, v ktorom sa sústredíme na zimné zvyky v pivnici. Samozrejme, že nevystanú ani pohľady k výšinám, v ktorých sa prihovorí biskup Slovenskej evanielickej AV cirkvi v Srbsku Samuel Vrbovský. Vo vysielaní pre deti sa porozprávame o vítaní nového roka v Erdevíku. Našim poslucháčom prajeme príjemné počúvanie, skvelé silvestrovanie a úspešný nový rok. Zajtra vo Vojvodine chladno a prevažne sucho s dlhšími slnečnými obdobiami. Fúkať bude silnejší severozápadný vietor. Ranná teplota -5 až -3, najvyššia denná 1 až 3 stupne Celzia. V piatok a sobotu chladno a sucho, v novoročnej noci mráz a iba miestami hmla. Vo Vojvodine meteorológovia nepredpovedajú sneh. Informáciu o počasí denník uzavierame. Dovidenia už zajtra o 18:00. U najnovšej emisiji Dobrý večer Vojvodino čujete vyjavi i vinčovanki čolnih ľudzoch naših institucijoh, a tiži muzični numeri z koncerta narodnej muziki, ktorý je otrimani u Dome kulturi u Ruskim Keresture 17. decembra. U studiju budeme bešedovať so škoľarami štredních školoh, ktorí postihli rižní úspichy, a po konec emisii budeme emitovať i novoročný časy mladosti, ktorý pošvecený manifestácii akustika Rutenika. Šťastlivý Kočunský novoročný sveta! Dobrý večer Vojvodino na štvrtok na 20 hodín. Energiju mladih, muziku za každi smak,
Miks velih muzičnih žanroh, bešedu o ljubovi i novoročnih žadanjoh, ale nasampred veljo dobroho rozpoloženja, prinoši vam emisija Horučka novoročnoho večara, kotru pririhtali novinare z druge programi radioteleviziji Vojvodini. Rozrušajce šezo z rokerami i pankerami, zaljubce šezo z džez muziku, zatancujce s folklorašami, ljebo postaňce buntovni z rap muziku. Budźce z nami u novoročnej noci na RTV 2 na 22 hodin i 30 minuti. Šivu. A u zime tamce panovina, krasna dzivka hrozno oberala i špivala budze, budze vina. Krasna dzivka hrozno oberala i špivala budze, budze vina. Zašpivaj me vjedno našu pisnju, bo nam šerca jak jedno treptaju. Gambi tvojo jak najljepše vino, mocnu ljubav oni nje skrivaju. Ej, divčatko, daj mi ruku svoju, daj šerco s gambo kapku vina. Jakše ljubem bačvan i slimica, naj to dozna cala nam rodzina. Pišno sluha pisnju, coju vitro noši po vinici. Dzivče krasne glasom šerco ruša, odhukuje tak jak na hornici. Dzivče krasne glasom šerco ruša, odhukuje tak jak na hornici. Zašpivaj me vjedno našu pisnju, bo nam šerce jak jedno treptaju. Gambi tvojo jak najljepše vino, mocnu ljubav oni nje skrivaju. Ej, divčatko, daj mi ruku svoju, daj šerco s gambo kapku vina. Jakše ljubem bačvan i slimica. Dobry wieczór, poczytowani patracze, Patrice Dniownik po ruski. Z jeho zmistu vidvojujeme. U idućim roku budu pooštreni kari za neplacenje porciji, najavil premijer Aleksandar Vučić. Prilapijujući 15 predlohi zakonoh, Skupština Srbiji zakončela porjadne ješenjske zašedanje. Zozdruku višol ruski hristijanski kalendar za 2017. rok. Na jutre bude žimno, prevažno suho i slunečno, temperatura po 3 stupnji. Srbija u idućim roku pooštri kari za neplacenje porciji i tam, gdje stihne država, šitski budu rozumit žešće sprevedanje i kradza od državi njevi placa, varil premijer Aleksandar Vučić po naščivi porcijnej upravi u Beogradu. Vučić najavil, že budu zvekšani penježni kari, ale i že budu zaprowadzeni strohši kari hareštu. Šitsko toto še robi, bo i dalje veljka učas šive ekonomiji u utajenju porciji. Premijer hvaril, že u tim roku planovane, že prihod zo porcijov bude 711 milijardi, a vytvoreni 768. I vyražal na zdavanje, že na rok bude ešte lepše. Vučić vyznačil, že bardzo važne, že by hraždanie brali fiskalni rahunki i pohvalil akciju edukaciji u školoh, ali i nahradne bavisko porcijnej upravi.
Skupština Srbiji hlasala o 15 točkoch dňového šora, medzi kotrima vymenky zakona o medijskih javnih servisoch a tiži vymenky vecej finansijných zakonoch. Poslaníky medzi inším prilapeli vymenky zakona o porciji na dodatú vrednosť, s kotrima še utrhuje právo na vracanie PDV-a na poživu i opremu za bebi, ali až po prilapiovanju zakona o finansijnej potrimovky familiji s decmi, s kotrým predvidzené jednokratné vyplacovanie na doplnjenja za kupovanie opremy za bebi. Prilapení i vymenky zakona o systémi plácoch zaňatých u javnim sektoru. Prilapené, že Radiotelevizija Srbiji i Radiotelevizija Vojvodiny budu i u nastupných 2 rokoch finansovať zo državnog budžetu i z taksi u sumi 150 dinari. Prilapeni i zakon s kotrim utvrdzene, že država vyplaci dlústvo Petrochemiji i naftovej industriji Srbiji u sumi 105 milioni evra. Horodonačalnik Miloš Vučević varil, že budžet horodu za 2017 rok, kotri nješka prilapeli odborniki Skupštini Nového Sadu i rozvojni i socijalno odvičateljni. Novi Sad u 2017 roku bude raspolagati za sumu kuz veći jak 23 milijardi dinari, co za 5,86% veći u odnošenju na počatni budžet za 2016 rok. 8,5 milijardi budu unaprijameni na kapitalne investiciji, a ostatok na čečuci finansovanja, do kotrih medzi inšim uhodza i ukladanja do oblasti kulturi, drahovej infrastrukturi i subvencionovanje prebuvanja dzecoh u privatnih dzecinskih zahradkoh. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar i horodonačalnik Nového Sadu Miloš Vučević potpisali kontrakt o dodzeljovanju 5 milioni dinari pomoci horodu Nového Sadu za ličenje u inožemstve češko horih dzecoh, kotriše nje može uspišno ličic u Srbiji. Najpopularnejša ruska knjižka Kalendar, teraz Ruski hristijanski kalendar 2017, vidrukovana i už je dostupna čitačom. Дзекуючи помоці, котра достата od державних organov, і того року русське слово видало християнський календар. Краще час роботи же sme teksty obezpečili od našich autorov i dúfam, že všetci naši ľudia, ktorí ľubia čítať po rusky i ktorých interesujú Rusnáci, nájdu tu rížny zmysty, ktorí i vjezaní i za nacionalnu zajednicu, i za našu cerkvu, i za našu kultúru, jazyk, i z oblasti literatúry. Rížny zmysty i nazdám se, že to všetkým bude u tých najchodzácich dňoch švetok interesantné. Заняті у тій установі говорять, що тоту роботу з вельку дзеку робя už veci deceniji i не приходило до питання, чи календар видзе і того року. To publikacija kotra zose najdlugšu tradiciju pri Rusnácoch a z druhého boku totu svidomosť majú našu sotrudníky. Takže u tej interaktivnosti veckali i rezultat taký pocešujúci môž povesť s ohľadom, že u jakých krizných časov žijeme. Календар заjedničke vydanje tej ustanovi časopisu Zvoni, má kolo 250 boki, cena 500 dinari, mož ho kupic u novinsko-vydavateljnej ustanovi Ruske slovo u Novim Sadze pri dopisovateljoh i zastupnikoh ruskoho slova po mestoh gdje žiju Rusnaci.